de Liga. Ahí está Marlon tocando Sina. El primer lanzamiento de córner del Fútbol Club Barcelona, balón al primer palo de cabeza Leo Messi, saque de puerta por encima de el larguero de la puerta de Javi Varas, sacará. Pero al Max Lemos tiene un gran golpeo. Ahí va Lemos, golpea Lemos a las manos de Ter Stegen. De hecho, ha hecho algún golazo este año. Petička na Iniestu. A ten okamžite posiela dopredu Suáreza, ktorý nebol v offside. Luis Suárez ešte na Neymara, ten do prázdnej brány. V 25. minúte. Okamžite vyslal túto prihrávku do behu Luisovi Suárezovi a ten Neymar. Teraz zasa kolmice na Suáreza, ten preloboval. Domáci sa nepoučili z 25. Ešte raz skvelý Neymarov pás na Jesse. Mesa. Ostrela spoza 16-ky. 0-2 na pôde týmu, ktorý sa celú sezónu trápi a ktorý je iba v druhej polovici tabulky. A možno práve tá prehra proti Malage bude stať Barcelonu, respektíve neobhajobu majstrovského titulu. Kráľovský klub po 5 rokoch, teraz priamy kop Las Palmas. V 51. minúte 25 metrov od bránky Ter Stegen. Mal vychylenú mušku Ángel Montoro. V pravej strane voľný Macedo. Šanca Las Palmas! Umtiti stál pri žrdi. Deportivo Alaves. Teraz ale šanca Barcelony. Spätná prihrávka na Messiho, ktorý netrafil bránku. Teraz Umtiti sa mohol dostať do šance. Offside nebol Macedo. A teraz Jesse! Skvelé zasiahol Ter Stegen. Barcelonu, ale je tu kontra Las Palmas. Boateng. Bigas znižuje. Kde sa vzal? Tu sa vzal v 16-ke. Skutočne nečakane sa tam objavil pri tejto kontre v útoku Pedro Bigas. Vysoké na Suáreza, ale na Neymara už nie. Teraz sa na to pozrime, ako centroval Rakitic. Efektná petička na Eldera Lopez a ten okamžite centroval do 16-ky. Tento veterán to nemá na 90 minút a 4 pokračuje v koncerte dnes. Nehral Neymar. Teraz si to vynahradil proti Las Palmas 3 gólmi a Messi míňa.